Várdomb, starý vodojem v Bernolákove, kaštiel vo Voderadoch, orgán v kostole svätého Michala Archaniela vo Vaďovciach, park kaštiela v Lednických rovniach a kúria Andrášiovcov v Gombaseku. To sú tohtoroční ocenení už 17. ročníka súťaže Fénix kultúrna pamiatka roka. Alebo, aby sme boli presnejší, ocenení sú vlastníci a odborné týmy ľudí, ktoré sa podielali na obnove týchto pamiatok. Treba zda dodať, že takéto úsilie neraz stojí o mnoho viac, než si je človek na začiatku schopný pripustiť. Záchrana kultúrneho objektu si vyžaduje obrovské množstvo námahy, času i peňazí, pričom návratnosť takto vynaložených prostriedkov býva často v nedohľadne. Napriek tomu i na Slovensku máme veľa príkladov, ktoré nás zda oprávňujú k optimistickému očakávaniu, že sa podarí rôznorodé a mimoriadne pestré kultúrne dedičstvo zachovať aj do budúcnosti. Mojho dnešného hostia by som mohol uviesť za jeden z takýchto príkladov, aby sa potreba takéhoto úsilia vôbec dostala do povedomia širšej verejnosti, vydal z vlastných prostriedkov rozsiahlú ilustrovanú encyklopédiu pamiatok na Slovensku. Dodnes je najrozsiahlejším a zároveň najprístupnejším dielom, ktoré laickej verejnosti približuje všetko to, čo na Slovensku máme a často o tom ani netušíme. Počúvate dejiny, pravidelný podcast denníka Sme. Moje meno je Jaro Valent, som šef redaktor časopisu Historická reví a mojim hostom je historik umenia Peter Kresánek. V rokoch 1990 až 1998 primátor Bratislavy a aktuálne predseda odbornej poroty súťaže Fénix Kultúrna pamiatka roka. Ja som v úvode povedal, že často tá návratnosť býva v nedohľadne. Vôbec vstupuje človek, vlastník, ktorý teda sa snaží obnoviť konkrétny kultúrny objekt, vôbec s takou ambíciou do takéhoto projektu, že by sa mu to raz vrátilo, alebo je to naozaj už o niečom, o niečom inom, ako sa hovorí? Isté existujú aj takí, a to vôbec neznižujem ich načenie a riziko a pokoru, že očakávajú istú návratnosť, záleží od toho, čomu ten objekt bude potom slúžiť. Ale na prvom mieste a veľmi tvrdo nás o tomto presviečal a poučil napríklad výťaz spred, myslím, 5 rokov pán Inžel Kozačík vo Vyšnom Kubine, ktorý aj predtým, aj potom na otázku, ako to bude návratné, je vyslovene alergický. Alergický v tom, že on to robil značenia pre kultúru a vôbec sa nezáberá myšlienkou nejakej návratnosti. Je tam síce v bývalých maštaliach isté ubytovanie alebo podobne, ale u nás to ešte bude dlho, dlho. Nakoniec ten trh je veľmi maličký na Slovensku, takže o náhradnosti vôbec nie je ani reči. A až priam ho toto slovičko ako urážalo, že on to teda urobil z, z úcty k tomu a nehovoriac o tom, teda, že dokonca ani nemusel, ja to tak v úvozovkách to slovo použijem, nemusel, pretože vlastne tie najzajímavejšie veci, konkrétne teda nástropné malby, objavil, až keď začal tento objekt obnovovať. Na jednej strane treba povedať, že vlastník kultúrnej pamiatky je isté, že je zo zákona povinný rešpektovať kultúrne hodnoty, ale tie najprv musí niekto špecifikovať. Konkrétne povedzme výskum pamiatkový alebo pamiatkový úrad na základe niečoho, čo je viditeľné. Tuto to bolo neviditeľné, ani výskum ich nepreukázal. Takže, takže povedal som zase tak trošku znad odstupom, že toto by neurobil investor ani v Čechách možno, ani v Rakúsku možno, pretože de jure nikto o týchto vzácných malbách nevedel a tým pádom nebol povinný nakoniec svojím spôsobom takto prísne, by som povedal, predpisovo ich rešpektovať. My sa ešte k tomu vzťahu vlastník a kultúrny objekt pamiatka ešte určite dostaneme, ale je tu ešte taký ďalší termín pamiatková zadlženosť. O nej sa často hovorí ako o určitom deficite, ktorý na Slovensku máme. Dá sa povedať, že za tie posledné roky alebo za tie 30 ročie od spoločenských zmien u nás sa niečo mení. Mení sa aj z pohľadu verejnosti, aj z pohľadu očakávaní verejnosti za tých 30 rokov niečo. No aj tých ostatných tých 30 rokov je rozporúplných. Inak, pokiaľ ide o neuveriteľný deficit, to je aj asi nevyžisliteľné, aj keď sa uvádzajú nejaké miliardy. Ale tých 30 rokov, pokiaľ by sme o nich mali hovoriť, tak sú zajímavé alebo rozporúplné v tom, že na jednej strane sa dostalo istej spravodlivosti, že mnohé tie objekty sa vrátili reštituentom iba, že to už boli reštituenti možno druhý, tretí v poradí, pretože prví vlastníci, ktorí to brali rodovo aj zodpovedne z hľadiska istej, by som povedal, elitnej etiky, morálky, napríklad šlachty, ktorá mala vo svojom, až na pár výnimiek, vo svojej DNA, dá sa povedať, asi istú Istú, istú disciplínu, istú zmysel pre povinnosť, istú zmysel pre, pre dedictvo, tak už po tom 18. roku, keď táto šlachta väčšinou odišla, či už násilne alebo dobrovoľne, tak si to pokupovali nejakí podnikatelia, ktorí až taký vzťah k tomu nemali. A nejdem o tom o, to do hovoriť, ale pretože medzi tým ešte bol, bol rok 38, bol rok 46, 48, proste burlivé zmeny alebo ignorácia alebo zámerné ničenia. V každom prípade, pokiaľ niekto bol restituent, tak už to vlastne ani väčšinou nebol pôvodný vlastník. Tým pádom to síce rád vybavil, ale skôr z takých finančných dôvodov, že to predal ďalej. A mnohé tieto objekty medzi tým skončili u špekulantov alebo u obcí, ktorí to ani vlastne sa nechystali alebo nemali možnosť opraviť. Čiže mnohí z týchto nadšených, v dobrom smysle nadšených, nových vlastníkov, aj investorov obnovy, sú už nejakí 5-6 v poradí. Dá sa povedať. Takže, takže dá sa povedať, že ten deficit ešte za tých 30 rokov aj stúpol v istom slova zmysle. Niektoré objekty, pokiaľ majú takú povolohu, že sú v úvodzovkách ďaleko od Bratislavy alebo ďaleko od Budapešti, tak povedzme v Gemerii sú stovky takýchto objektov, alebo všeobecne na tomto južnom Slovensku, ktoré sú beznádejné práve pre túto nenávratnosť, nenavrat, teda pretože využitie pre ne je, je absolútne iluzórne. A na druhej strane ani tí potenciálni nadšenci sú aj takí, ale zase sú nie v prostredí povedzme Severného Slovenska, kde je aspoň nejaké zázemie turistiky, prírodných atrakcií a podobne tak, tak tam to vyzerá veľmi bez, beznádejne. Paradoxne ešte dokonca aj proti tomu, čo sa zámerne a s veľkou zlosťou a nekultúrnosťou ničilo, najmä v tých 50. rokoch, tak tam občas tie objekty, ktoré ešte boli samozrejme v dobrom stave v tom čase, sa použili dosť devastačne síce voči interiérom alebo podobne pre rôzne sociálne účely pre školské účely, pre úradné účely, ale stále to ešte nebolo to, čo, ktoré by ich bolo, dostalo do tejto beznádejnej situácie. Nakoniec zákon o pamiatka už tedy existoval, takže síce niektoré objekty sa devastovali, povedzme, uskladňovaním umelých nových, pokiaľ to bolo niekde pri nejakom hospodárskom dvore, ale v zásade ešte ako tak, ako tak stáli. Teraz sú niektoré naozaj v beznádejnom ruinovom stave. To je Jedna strana mince a druhá strana mince je to, že už to nie je vec nejakej ideologickej nevhodnosti, aby niekto vlastnil alebo obýval takýto pamiatkový objekt. Alebo dokonca vlastne nepriateľské boli v tých 50., 60., 70. rokoch aj sakrálne objektív, až na to, že tam ešte si nedovolili ísť až tak proti tomu. Boli by radi, keby niečo bolo spadlo no ale zase tí veriaci nebolo až tak bránené, hoci boli rôzne zákazy, príkazy, povolenia a podobne. Ale v zásade, keď hovoríme takto o veľkom deficite, tak je veľký hlavne v tej civilnej architektúre, nie ani tej sakrálnej. Ale aby som to teda uzavrel s tým, že, že na druhej strane sú ročne a dokonca ten počet tých prihlásení každý rok do, toho, do tejto súťaže Fenix hovorí zhruba o 30 objektoch čo za komunizmu, keďže som v tej branži robil projekcii na obnovu pamiatok, tak tam, ak vtedy pamiatko stav, ináč hrozná firma, odovzdal povedzme 6 objektov ročne, no to všetkého štátnych pochopiteľne, tak to bol obrovský úspech. Teraz si myslím, že to bude tak okolo tých, možno aj dostovky ročne, ktoré takto niekto, niekto viac menej úspešne zachráni. Že tento pomer, alebo teda toto porovnanie nás trošku možno oprávňuje k nejakému optimizmu, ale predsa len, a vrátim sa v čase, vy ste boli aj súčasťou iniciatívy Bratislava Náhlas, ktorá teda neviadrovala určité názory a postoje len k samotnému životnému prostrediu, ale aj kultúrnemu dedičstvu. Keď sme hovorili o určitom nadšení, s ktorým musí človek vlastne vstupovať do takéhoto projektu a takéhoto zápasu, ukazuje sa dnes možno po tých 35 rokoch, že aj... Tá iniciatíva bola v mnohých smeroch možno trošku naivná, že tie veci, ktoré, s ktorými ste prichádzali do praxe, ukázali nakoniec niečo iné, že tá problematika obnovy je teda o mnoho, aj vzhľadom povedzme na tie politické pomery v krajine, spoločenské pomery, o mnoho komplikovanejšia. No je komplikovanejšia v tom, že ešte v tých 70. -tých rokoch, keď som pracoval na podkladoch a výskumoch pamiatok, tak každá tá pamiatka bola štátna to je paradox. Na jednej strane ako situácia dosť beznádejná, keďže štát vždy bol a aj bude veľmi zlý, zlý, vlastník. Na jednej strane, na druhej strane my sme mohli ten výskum urobiť bez akéhokoľvek odporu nejakých užívateľov, pretože jednoducho tam boli len, len ako v štátnom majetku, dá sa povedať. To znamená, že dokonca oproti západným kultúrnym krajinám naše, naše výsledky výskumov, povedzme mešťanské architektúry, ale aj tejto šlachtické architektúry boli ďaleko hlbšie, ako povedzme našich kolegov v Rakúsku, kde do súkromného objektu teda nemohli, pokiaľ sú, majiteľ nesúhlasil vstúpiť. To len ako na, na taký úvod. Po druhé, to nadšenie, napríklad, ktoré vyústilo do Bratislavy náhlas, tak ja si ho nemôžem celkom prisvedieť. Ja som bol súčasť širokého kolektívu bratislavských ochranárov, keď to tak nazveme, dneska je to slovo už dosť devalvované. Ale aj tá Bratislavá náhlas bola vlastne súborom už alebo dá sa povedať zborníkom desiatok dovtedajších tzv. príloh zápisníci, kedy sme sa v tomto našom zväze a v tejto našej základnej organizácii vedovali jednotlivým pamiatkovým, ale aj environmentálnym ako problémom z hodokonství Bratislavy, ale aj nakoniec aj okolia, alebo Slovenska celkové. To znamená, že to bolo isté vyústenie na jednej strane, na druhej strane e, za nami bola veľmi zajímavá práca. Zúčastnili sme sa, alebo iniciovali sme, aj sa nám väčšinou podarili asi 120 objektov detskej architektúry, zachrániť alebo predlžiť jej život, tam presnejšie povedané, práve tou načeneckou prácou v vo voľnom čase, v záblastné alebo pozbierané prostriedky a podobne. Čiže tam vtedy to vyzeralo tak a bolo to aj veľmi motivujúce, tá, ten odpor toho režimu, lebo dával nám to najavo síce, ale viac menej dosť bezmocne, pretože ťažko bolo zasiahnuť do týchto hnutí, pokiaľ teda mali za sebou konkrétne výsledky a niektoré dokonca tak trošku v takou jemnou demagógiu pripomínali nejaké trate mládeže a podobne. Čiže ono tie nahnevané štruktúry mocenské boli, boli niekedy zdržiavané alebo teda haltované, nespísovne povedané, takým nejakým argumentom, že veď to je vlastne iniciatíva mládeže a neviem ako čiže vlastne svoj spôsobom pozitívna vec. Takže, takže, to nadšenie tu bolo. Nedá sa povedať v žiadnom prípade, že by to nadšenie bolo bývalo prehnané, alebo tie fakty publikované boli bývalo nepravdou. Na to sme si práve že museli dávať veľký pozor, aby sme neboli obvinení z nejakých nepresností. Napríklad kolegovia, ktorí robili, príklad poviem, nejaké rušivé pre životné prostredie, pre vzduch Bratislava a podobne, tak tam sa nesmeli pomýliť ani o tonu nejakého odpadu alebo podobne, lebo by boli hneď obvinení, že teda, že dneska sa to bola poplašná správa alebo podobne. Takže, takže áno, a ten argument, že sa to dá, keď sa chce, tak je, bol vtedy veľmi silný. Ja som mal tú česť, veľmi to bolo zodpovedné a dnes ma z toho chytá hrôza, že dokonca študenti na fakulte architektúry, kde som medzi tým 5 rokov pôsobil, ma zavolali na svoju takúto nadšeneckú akciu na Mešťanský dom v Vanskej Šťavnici, čo už bolo príliš silné kafe, lebo dovtedy sme robili v, v, úvozovkách také akože dreveničky a podobne, alebo technické pamiatky takého e, výdeckého charakteru. No a tu bol napríklad, poviem na odľačenie, taký príklad, že toto, bola, toto bol objekt, do dnes sa myslím volá 207 a je v ňom sídlo, také, workshopové sídlo Fakulty architektúry po jeho oprave. My sme za leto, ich prázdiny vysokoškolské, to znamená júl, august, kompletne upravili statiku krovu, ale teda horného poschodia, zošili objekt, urobili na pôvodnom krove, čiže aj hodnotné to bolo, nie nejaké novotvary a podobne. Aj to zakrýli šindlom, aj všetko. A oproti nám robili tzv. hotel Metropol, ale renesančný objekt, ako pamiatko stav. Už to robil vtedy asi 6. rok a za to leto vyťahli jeden nejaký trám a svojím spôsobom, keď sme to trochu tak publikovali, tak boli veľmi urazení, teda, že však oni a ešte potom to robili najmenej 4 roky ďalšie, takže tam bolo vidno ten typický, typický rozdiel medzi nadšenectvom, čiže tá naivnosť mohla by byť v istom zmysle, skôr by som povedal idealizmus. No. vy ste to spomenuli, keď ste hovorili o určitej etike, povedzme, vlastníkov, tých pôvodných vlastníkov rodových sídiel, predstaviteľov jednotlivých rodov, ktorí pristupovali k tomu vlastníctvu a k tým objektom. Asi rovnaký nárok potrebujeme asi aj dnes, respektíve možno by sme hľadali ako keby rovnaké očakávania aj od tých vlastníkov dnes, že majú k tomu určitý vypestovaný vzťah a etický vzťah k tomu objektu, že teda snažia sa a pokúšajú sa ho zachrániť. Pozorujete to dnes na Slovensku, je to rozširujúci sa jav, že vlastníci si začínajú uvedomovať, čo majú v rukách a teda že nie je to len otázka zisku návratnosti, ale aj povedzme prestíže a možno nejakých teda iných a vyšších nárokov. Do určitej miery je to tak, ale je to zvláštne v tom, že to je vlastne začínanie s určitou rodovou tradíciou od nuly, čo, čo teda sa nemôžno čudovať, lebo za režimu komunistického bolo potrebné zatajiť nejaký lepší rodový pôvod, keď už, ak teda na to aj neprišli a neurobili človeku peklo zo života takže je to, je to, vlastne od nuly. Už som aj spomenul, že vlastne svojím spôsobom tie naozajstné rody tu vlastne už storočie vlastne nežij, nežijú, neboli. Na Margo tohto tak trošku do zatvorky by som chcel upozorniť, že asi diváci na Slovensku by mali sledovať, pokiaľ nezrušia české programy v televízii. Úžasný seriál, to sa to Modrá krev kde, kde teda vidno ten obrovský rozdiel, ale nie je to rozdiel len medzi, medzi kultúrnosťou Čechov a Slovákov, tam je rozdiel možno polstoročia najmenej, ale aj v tom, že tá česká šlachta tam svojím spôsobom zostala, bola presvedčená o svojom češstve, Dokonca mnohí boli prezekovaní už za Hitlera, keďže sa prihlásili. A dnes, keď oni tam vypovedajú, že sa vrátili k tým objektom, tak to je fascinujúce. A fascinujúce je tiež to, že táto okolie, hoci mali sme predstavu, že česká verejnosť alebo česká spoločnosť je skôr tak orientovaná ako keby pre, pre robotníckú triedu, alebo no, strašne to, som to zjednodušil, tak s veľkou úctou hľadí na nich, lebo oni, keď sa vrátili, mali nejaké školy, tak sú to väčšinou také školy lesnícko-polnospodárske, podnikateľské, čiže v tom okolí, lebo kaštil je kaštiel, alebo hrad je hrad, to je všetko veľmi pekné, ale od samého začiatku, to znamená, že minimálne ostatných tisíc rokov, to fungovalo tak, že ten vlastník alebo investor do toho objektu mal preto všetkým na to prostriedky a tie mu plynuli buď odmien, ktoré dostal za nejaké služby v rámci štátu, alebo mu plynul hlavne z poplatkov tých obcí, ktoré dostal. To znamená, že ak tie, alebo pozemkov, to znamená, že ak dnešný slovenský vlastník tak je vlastne odpílený od týchto možností, kdežto v tých Čechách napríklad, alebo v tej normálnej kontinuálnej spoločnosti. Práve, že je dôležité, že tí vlastníci majú aj ekonomické zásemy, to znamená lesy, rybníky, polia, nejaké tie majere a podobne. Tým pádom dávajú aj prácu ľuďom mimochodom, to len ako v zátvorke a sú veľmi vítaní. U nás na Slovensku je to ešte zatiaľ v takých plienkach, by sa dalo povedať, že poprvé títo nadšení vlastníci, ktorí z niečoho iného, dá sa povedať, že buď majú nejakú stavebnú firmu, alebo len sú jednoducho nadšenci a nejakým spôsobom to, nejakým spôsobom to zbierajú zo svojho, alebo sem tam si pomôžu, im pomôžu nejaké fondy. Či inými slovami idú tak povedať od zelenej lúky, úplne od začiatku. Slova a ani tá, tá lúka sa nejaká nejaví okolo, takých možností je veľmi málo. A na druhej strane, pokiaľ ide o nejakú spoločenský honor, je to tak, také rozpačité, by som povedal, veľmi jemne, pretože sú prípady, kedy ich to okolie vyslovene nenávidí. Ale to je taká všeobecná, by som povedal, slovenská Závistlý, vlastnosť, závistí. Nechcem byť v tomto smere skeptický alebo nejaký zlomyselný, ale myslím, že mnoho ľudí to potvrdí a nemusí to byť ani nejaký kaštiel alebo hrad. Stačí, ak to je nejaké väčšie auto alebo nejaké úspešné deti alebo podobne. Takže toto je, toto je trošku, všade na svete to isté je, ale na Slovensku je to dosť prevážujúci takže Je to možno špecifické aj v tom zmysle, že predsa len Slov Slovensko za tých posledných, keď hovoríme o vývoji pred rokom 1989, za to 40 ročie až 50 ročie od toho 38. keby sme si stanovili tento bod časový, naozaj prechádzalo jednak dramatickým obdobím, ktoré zanechalo po sebe aj určitý ideologický nános v tom slova zmysle, že hovorilo sa nám, že jednoducho tieto sídla, či už rodové sídla, pamiatky a tak ďalej, ako by neboli našim kultúrnym dedičstvom, že to je len akýsi objekt tej nejakej cudzej moci, neslovenskej, či už maďarskej alebo inej. A tým pádom ani sa nemohol vytvoriť taký vzťah, ktorý, ktorý by potom aj opravňoval k takému optimistickejšiemu vývoju. Áno, je to presne, presne tak. Um, jednoducho tu um, bolo to chápané ako čosi cudzie, čo do určitej miery má aj na tom vinu tá tá elita, ktorá sa hlásila samozrejme k celouhorskému, ostatných potom 10 ročiach toho 19. storočia začiatkom k tomu doslova maďarskému, lebo sa to nejako splinulo, to štátne uhorské a to národné maďarské. Takže, takže, je to presne ako, ako hovoríte na jednej strane, ale na druhej strane istá taká zlosť, všetky tie prípady toho rabovania už v tom 18. roku, rabovania v tom 45. dokonca to nesúvisí ani tak s komunizmom ešte. Je, je tu, je tu čosi, čosi také zvláštne, možno, že ja neviem, malom, myslím, malom regionálnom, nemyslím celokrajinskom, to mali za sebou Francúzi ešte počas francúzskej revolúcie, to sa tak vybilo by možno Paríž a okolie a možno ešte niekde pri väčších mestách, ale práve sa asi ukázalo, že, teda, že treba sa držať kultúry aj z tých spoločenských hodnôt a podobne. Takže, takže u nás nič takéhoto práve, že nepre, neprebehlo takéhoto deštrukčno-ozdravného, iba to deštrukčné. ja som v úvode spomenul, teda, že ste aj vydali pomerne teda pozoruhodný a veľmi teda záslužný projekt alebo teda knihu Encyklopédie, encyklopédie pamiatok na Slovensku ktorý teda mapuje naozaj celé to kultúrne architektonické dedičstvo na Slovensku. A, a, opäť pri práci na tejto knihe, s čím ste sa stretávali, bol vôbec záujem od vlastníkov, ktorými často bola povedzme aj cirkev, e, alebo obce, alebo teda rôzni často aj neznámi vlastníci. E, bola ochota sprístupňovať tieto pamiatky, rozprávať sa o tom, alebo naozaj aj toto bol, toto bol dá sa povedať, boj? Tesne predtým ale musím povedať jednu vec, že samozrejme to nemapuje všetky, to by bolo, to, to, to sú 10 tisíce. Na konec, na to máme súpis Pamiatok Slovenska, na ktorom sa teraz nov, novšie robí. Bude sa robiť zrejme ešte 50-60 rokov, ale to je naozaj veľká práca. Toto, toto je výber. Toto je výber pre kultivovanú verejnosť. Asi, že čo hlavne treba vidieť. A to, čo treba vidieť, je to tam dosť presne a pravdivo roz, rozanalizované a upozornené je tam na to, aby teda ten zážitok bol viac menej celostný. Preto je to taká, že encyklopia ilustrovaná, že sú tie jednotlivé objekty do takých detailov robené, ale znovu opakujeme to výber. Po druhé, išlo o to, že že e, áno, my, historici umenia, alebo aj archeológovia, alebo aj čistí historici, majú svoje vedecké texty, objavy, oboznámujú sa s nimi v rôznych ročenkách, na rôznych konferenciách a podobne. No ale tam to je zajímavé pre 6-7 poslucháčov a tým pádom na rozdiel od povedzme astronomov, ktorí to začali o mnoho skorej, trošku popularizovať. Paradoxia aj u mojich kolegov, tak istá popularizácia je braná tak s takým dešpektom, hoci musím povedať, že to je mnoho ťažšie ako napísať odbor text, aby to teda bolo zrozumiteľné a ľahké a podobne. Takže to len na, na margo toho, Tejto, tejto publikácie. Druhá vec je to, čo ste sa pýtali, tak to je naozaj sociologická vzorka, ale to som poznal už z, buď z obyčajnej turistiky, alebo ešte predtým aj z našich výskumov, že teda, že a najmä v církevných objektoch, lebo tie nakoniec majú konkrétneho vlastníka, majú konkrétneho kdo, toho, kto to otvorí, kto to sprístupní, kto to povolí a podobne, tak tam bola situácia a je dodnes dosť, dosť náročná. Isté, že nakoniec tí kniazy sú pochopiteľne tiež len ľudia a tým pádom tam sa dá povedať tak veľmi náhrubo, že tých 30% bolo veľmi, veľmi neochotných a možno 30% aj celkom kultúrnych, takže je to také vyvážené. Chcelo to veľmi veľa diplomácie, veľmi veľa diplomácie aj takého trpezlivosti, lebo človek prešiel 500 kilometrov a jednoducho sa dozvedel, že, že síce po telefóne súhlasil alebo podobne, ale, ale te, teraz nie, až o týždeň alebo podobne. Alebo potom je zajímavé u týchto církových objektov aj to, že samozrejme, že som si dal celý zoznam na jednotlivé diecezy, na biskupské úrady, ale oni v týchto veciach nie sú subordinovaní. E, e, teda pre tých jednotlivých správcov FAR, far jednoducho to je akože vlastníctvo v správe, síce cirkevné, ale v správe toho konkrétneho správcu Fary. Vtedy malo by to byť, že tých veriacich, ale to, to, je, to už je príliš také demokraticky povedané. No tak tam samozrejme boli, boli problémy. Ale vždy na koniec, keď človek už potom mal ten z oči v oči kontakt, tak to potom šlo. Aj som povedal vtedy, a zaujímavé, že sa nikto neohradil, že naopak u evangelickej církvy to bolo v podstate veľmi fajn. A to sa týkalo hlavne na steny, ale na Gemeria a tak ďalej, kde tieto kostoly ostali evangelické poznamenal som, že je to asi preto, že tieto evangelické farárky a farári študujú dokonca v Nemecku, sú kultúrnejší a kultivovanejší. A nikto sa až tak veľmi neurázal, nikto mi nedal. A tak asi, asi takmer to, to platilo. Takže tam je, tam je problém veľký. Samozrejme, pokiaľ ide o, o sprístupnenie objektov, ktoré bolo treba, že boli to povedzme, múzeami alebo podobne, tak tam to tiež až také jednoduché nebolo, no, ale tam je to predsa len iné. Predsa len motiváciou pre vznik uh, takýto projekt a takýto typ publikácie bol ten, že jednoducho najprv potrebujeme tu verejnosť, tak povediac presvedčiť, že máme teda tu jednak takéto bohatstva na Slovensku a potrebujeme s tým teda niečo robiť. Uh, bol tento pôvodný zámer uh, takýto a a osvedčil sa tento zámer? Zkrátka funguje to po tejto linke, že, ne, že najskôr musíme niečo zmeniť v hlavách ľudí, aby sme potom mohli meniť a zachraňovať samotné objekty. No to už je tak vznešene povedané, ale v konečnom setku tak to aj je. Ale cel, celkový zámer bol ten, že, že tieto informácie, či už by človek sprevádzal niekoho alebo podobne, a väčšinou na tých stránkach obcí, povedzme nejaké tie webové stránky alebo inde, boli pred tými 15 rokmi také nezmysly, že to proste človek, človek v tom lepšom prípade išiel, išiel do kolien. Podstatné je teda to, aby sa takéto pravdivé informácie jednak dostali. Čo som si už všimol, že už napríklad na tej tzv. gotickej ceste Gemerom opísali doslova moje texty, čo som veľmi rád na toto je necitovali, ale to nie je podstatné v tejto chvíli. No a pokiaľ ide o tú verejnosť, je to presne tak, že mnoho ľudí sa pýta, ale nedostane informáciu, nezoženie ju nikde, tak tuto by ju malo mať. A trošku je to aj provokácia, lebo mnohé tie objekty sú takmer neprístupné. V čase, keď som to písal, napríklad bol úplne neprístupný dokonca Bratislavský dom. To už teraz je to tam komerčná, ale predsa len idylka. Ale v tej dokonca ten, no a tak som si veľmi zgustol, ale priznám sa, že aj trošku v že ten dom obsahuje v tejto knihe až dva rezopohľady, to znamená, že dovnútra vidno, čo kde je, sú tam informácie, čo kde je, pretože keby jej sa bol niekto pred tými 15 rokmi do toho domu dostal, tak mu povedať, tam nič nie je tam nie, také nič nemáme a podobne, tak táto knižka usvedčuje. Čiže bolo v tom trošku aj taký vzor. Ako... No a pokiaľ ide o to, tak účinkuje to, lebo týchto knižiek už si kúpilo na Slovensku veľmi veľa ľudí. Keď si zoberieme to, že to boli väčšinou rodiny s deťmi, tak dá sa to vynásobiť štyrmi. No ale viac ako takmer 9000 kusov sa predalo, čo možno, že ja neviem, kde je hranica bestselleru. Ale to bolo samozrejme postupne. My sme 5krát dotlačali. Dá sa povedať, že pri tých dotlačiach, keďže už dneska to nestojí viacej v tej tlačiarni, keď sa dodajú nové materiály, ale samozrejme v tom istom rozsahu a v tej istej grafike tak dalo sa aj niečo inovovať, nie všetko, to by chcelo možno ďalší pol roka alebo rok. Takže áno, funguje to, funguje to po tejto stránke, takže je to lepšie. A paradoxne práve cez COVID som si všimol, že veľa ľudí začalo takto chodiť. Takže je tu ten, je ten tlak na to, aby, aby to ľudia chápali. Je to ešte štatisticky možno málo ale um, už je to lepšie ako predtým určite. No ja sa priznám, že ja túto publikáciu samozrejme tiež doma mám a v podstate je to, dá sa povedať, taká asi stálica každej dobrej knižnice, asi každý by ju mal na Slovensku mať, ale nie ako rovnakou ambíciou aj vlastne tento projekt Kultúrna pamiatka roka, to znamená opäť či už prostredníctvom súťaže, ale aj následne medializácie, či už samotných ocenených alebo celého toho projektu, opäť vytvoriť ten vzťah u ľudí, bežných ľudí k týmto kultúrnym objektom. No určite, ja som nebol teda pri tom vzniku, ja som bol v tejto porote len ostatné dva roky, ale sledoval som to, nakoniec som tam mal v tej porote vždy nejakých kolegov, to je už z, z Brandia na Malom Slovensku veľmi pochopiteľné. Ten, ten nápad je bol a je vynikajúci lebo samozrejme sú súťaže medzi reštaurátormi, sú súťaže medzi architektmi a tak ďalej ale toto je súťaž, ktorá provokuje práve, práve verejnosť, aby si všimla, že tu sú nejakí vlastníci dokonca ja mám dosť často spor s architektmi na túto tému v tom, že a to platí nakoniec mnoho storočí, to nie je len, že dnes, ale že základný pre nejaký úspešný projekt alebo úspešnú realizáciu je vlastník. To darmo by architekt doma nakreslil niečo pekné, pokiaľ on sám nepôjde to zrealizovať, že by nemal peniaze na to, lebo aj takí architekti sú na Slovensku, tak, tak je to úplne zbytočné. Čiže, čiže je, to, je to presne naopak, že to, čo si vyžaduje tento vlastník a preto musí byť kultivovaný a preto ich treba oceňovať, lebo to sú tí kultivovaní, tak potom aj ten projekt o tom tej obnovy, ktorý teda de jure musí byť, lebo tam nejaké stavbné povolenie treba. Tak, tak už potom na architekt. Mnoho, mnoho môže nakoniec pomôcť a, a podobne, ale je to proste v interakcii s tým, tým vlastníkom. No a pokiaľ ide o tú popularizáciu, to som si všimol už dávno aj teraz, že, že k tým, že tam je partnerom tohto, tejto ceny Fénix je aj Slovenská televízia, ktorá to vysiela v takej odľahčenej forme občas, občas mojich kolegov v porote to je trošku hrklo, že však ani nespomenuli architekta, nespomenuli reštaurátora a podobne. A je tam veľa rôzneho programu. No ale tý postupujeme stále podľa zmyslu týchto médií, takýchto trošku, že aby to bolo odľahčené, no. čiže sú tam medzi tým vstupy kultúrne a podobne, trošku je to odľahčené aj tým tým komentárov. A myslím, že práve to aj láka verejnosť, čiže je to vyvážené po tejto stránke podľa mňa. Určite aj tým, že samotní ľudia sa môžu zapojiť vlastne do tej súťaže, že to, hlasujú. Aj to, aj to je úžasné, lebo vlastne po, po každej krát aspoň čo som zažil alebo teda počul o tom, alebo aj zažil. Teda Teraz, tak je veľmi zaujímavé, na čom, na, čo, čo, potom ľudia sa nejakým spôsobom vy, vyprovokujú k tomu hlasovaniu. pred minulý rok sa nám stalo, že síce, že to bol ten istý, ktorý sme aj my dali, ale to nakoniec svedčilo možno o obľúbenosti toho, tej, tej rekonštrukcie aj známosti. Na druhej strane, akože môže, môže odhaliť to hlasovanie verejnosti mnohé a je to úžasné, že tam proste, že 20 30 tisíc ľudí len za jednu pamiatku a dohromady to býva takmer 100 tisíc ľudí, čo, čo hlasuje. Je to úžasné. A jedine, čo môžem povedať k tomu, že vyprovokuje to väčšinou profesionálne zázemie tejto nadácie, lebo tak je to aj v štatute, že ministerstvo kultúry je akýmsi strešovateľom toho, lebo že ak ide o pamiatky takým tým ekonomickým a iným hýbateľom toho je Slovenský prínársky priemysel, jeho nadácia, takže väčšinou až tajomník a tajomníčka, alebo teda spravkyňa e, tejto nadácie vyprovokujú potom ku, ku tomu termínu e, tých vlastníkov, že snažia sa dohľadať, alebo ľudia aj sem tam nahlásia, alebo čo čo, že ktoré boli vlastne od ten ostatný rok ukončené. A je tam okolo tých 30 prihlásených. A ja za seba môžem povedať, že mi je hrozne ľúto, že len jeden môže byť, e, alebo teda dvaja z toho a plus, plus nejaký ten počin že veľakrát, najmä keď človek vidí toho vlastníka, jeho obetavosť a nadšenie a, a pokoru, tak je človeku až lúto. Ale azda to je nakoniec tak, že dôležité že aspoň tých 12 objektov je potom predstavených pri tej relácii. Čiže už to je istá, isté, zverejnenie tejto aktivity. Na no tých 30 kvôli tomu hlasovaniu, teda 30 plus minus, zase sa dostane do povedomia práve, že ľudia to dostanú ako, verejnosť to dostane ako, ako podklad na to, aby hlasovali. Čiže, čiže vedel by som minimálne z týchto dvoch rokov, kde sme to aj pozreli si priamo, ešte povedať veľmi, veľmi zaujímavé objekty, kde kde klobuk dole. Možno ešte k záveru jedna otázka. Pokiaľ aj si pozrieme týchto jednotlivých ocenených, tak naozaj ide o objekty, o objekty sakrálnej architektúry, o, o rodové sídla a podobne. Čiže rôzne typy architektúr. Je v tomto Slovensko možno v niečom aj vzhľadom na obnovu pamiatkového dedičstva v niečom špecifické v porovnaní s inými krajinami. Niečo, čo je teda iba na tom Slovensku a čo možno aj tak trošku tú situáciu niekedy komplikuje? Celkom, celkom špecifické to možno nie je, ale čo týka množstva tých špecifickostí, lebo keby sme porovnali len krajiny s podobným osudom, povedzme Polsko a Maďarsko, tak v obidvoch týchto krajinách sa mohutne na týchto veciach robilo už za komunizmu, lebo ne, ani komunisti ne, nejakým spôsobom nešli proti tomu národnému, národnej hrdosti na pamiatky a dobiehaniu západnej Európy, čo napríklad bolo typické pre Maďarsko, že to sa chcelo rýchle v tom 19. a začiatkom 20. storočia vyrovnať s tými západnými krajinami a tým pádom akákoľvek pamiatka bola prejav aj tejto politiky. To isté v Polsku, kde bolo veľa zničeného, ale bolo to ako gesto po druhej svetovej vojne. A zároveň tiež istá tá hrdosť. Čiže paradoxne na Slovensku táto hrdosť prakticky nebola, alebo keď aj by bola bývala tak bola, bola buď vo forme nejakého ľudácta, alebo niečoho, čo bolo zase komunizmu, sympatické, alebo až zakázané. Čiže tuto tú, to je taká, taká zvláštna, zvláštna zmes. No a oproti, oproti už aj dokonca teraz Čechám, alebo oproti tej západnej Európe, tam tá kontinu tá bola taká, že tam takéto niečo nemusí byť. Sice poznám niekoľko nejakýchto iniciatív občianských aj vo Francúzsku alebo v Nemecku, ešte Wendere boli takéto ako u nás, lebo krajina, čiže tá starostlivosť bola nižšia, ale tam sa to hlavne týka takých menších objektov, nejakých technických pamiatok, technických pamiatok na vodný pohon alebo podobne. Niečo, čo je takto reálne, ale pokiaľ ide o nejaké hrady alebo zámky alebo čo, tak to, je, to, je, to bola vec kontinuity vlastníka a podobne. A dokonca tam to je pochopiteľne podporované. A trošku mi pripomína tento fond tejto nadácie, lebo tá nadácia SPP mi pripomína to, čo je bežné vonku a pokiaľ som sa s niekým stretol, či v rámci politiky alebo podobne v tých kultúrnych, západných, civilizovaných krajinách, tak bol tam ten údiv, že u nás to nie je akoby samozrejmosť v daňovom systéme že proste odpis z daní možný, pokiaľ niekto investuje do akejkoľvek kultúrnej akcie. Teda, no však samozrejme, môže to byť aj športová, alebo iná, alebo environmentálna, ale fakt je, že, že tam, pokiaľ je firma úspešná, a dá peniaze do zo zisku, teda do nejakých vecí, tak určite z toho neplatí potom daň. Čiže to, to u nás to trošku pripomínajú tie 2% z dania, ale to je také aj, aj malé, aj také anonimné. No toto SPP sa najviac blíži tomuto už Kultúrnemu, to kultúrnemu modelu, lebo SPP nakoniec, pokiaľ viem, neviem či to je z tejto nadácii, to som sa na to nepýtal, ale občas vidím aj na rekonštruovaných pamiatkách, nielen tých, čo súťažia, proste transparent, že prispelo na to SPP, čiže veľmi podobne asi prispieva, prispieva na niektoré obnovy kultúrnych pamiatok, niečo ako sú norské fondy alebo podobne. Čiže, čiže to SPP je dosť, dosť prekopníkom v tomto smere. Na záver sa spýtam, a vy ste to síce už trošku naznačili, a veľa sa o tom na Slovensku dnes hovorí, o nejakom vzťahu, o novom vzťahu k krajine, nejakej národnej, príslušnosti národnej hrdosti, alebo skrátka hrdosti na vlastnú krajinu. Je to vlastne aj cez obnovu pamiatok taká príležitosť na novo budovať ten vzťah? Súvisí to priamo s tým? Aj takáto snaha, skrátka, možno aj vzhľadom k porovnaniu s tými našimi susednými krajinami, či už to Polsko, Česká republika a podobne, že my tú národnú hrdosť alebo teda jednoducho patriotizmu, v zdravom slova zmysle ešte len potrebujeme vybudovať. A toto je možno príležitosť, ako, ako to urobiť dobre. No určite je to príležitosť, a najmä pokiaľ, pokiaľ sa zhodneme na termíne patriotizmus. Lebo, lebo ten patriotizmus je pre Slovensko najvýstižnejší, by sa dalo povedať, lebo tu za tým hľadať nejaké národné príslušnosti, lebo tie najfantastickejšie mesta na Spiši alebo Banské mesta na Strednom Slovensku boli, boli nemecké, ale nie v zmysle národnom, to bolo v zmysle kultúrnej civilizácie, to neboli Nemci, to boli proste jednoducho ľudia, ktorí sem prišli investovať, usídliť sa a síce hovorili možno nemecky aspoň nejakým dialektom, ale v princípe doniesli kultúru lokálnej demokracie mimochodom do tých miest, pri, pri, priniesli technológie a podobne. To isté možno hovoriť povedzme aj o židovskej komunite, nakoniec v istej videckej architektúre, rusínskej komunite a tak ďalej. Čiže tá, tá, deformovaná národná hrdosť, ktorú sa človek dneska alebo aj predtým stretáva, tak je veľmi nekompetentná. To som povedal ešte veľmi jemne. Hlavne z toho dôvodu, bolo by to milé, len je totálne nevzdelaná, by som povedal. Čiže, čiže paradoxne sa s tým stretávam. A to vôbec nemusia byť takéto pamiatky toho vyššieho európskeho, vyššej európskej úrovne, ako sú teda kostoly alebo alebo kaštiele, alebo hrady. Ale paradoxne tá, tá, nevedomosť je už aj v tom vidieckom, ku ktorému sa akože kvázi program, politicko-programovo hlási čas slovenskej spoločnosti. Ešte aj tam je neuveriteľné medzerie. Ja ako som fanda vidieckej architektúry, kedy, sa to, kedy si sa to hovorilo ľudová architektúra. Dneska sa povie také, že ľudové staviteľstvo a výsledky sú až krásnou architektúrou často. Tam je tá nevedomosť proste tej spoločnosti o tom, aké, aké základné veci má mať taký dom v, v tomto o, o, západo západokarpackom oblúchu, aké, aké veci má mať ten kostolík na tej dedine, alebo tá technická pamiatka je tak úžasne ignorantská, by som povedal, Neved, to tá nevedomosť o tom je taká, že, že povie. A naopak stretávame sa s tým, Nielen za kolonizmu, aj teraz, že niekde sú nejaké seníky, treba, nádherná súčasť slovenskej krajiny a ľudia s tým pohrdajú. Tí miestni, ktorí na jednej strane budú tvrdiť, že mali by sme byť hrdí Slováci, ale práve to, čo je tam, aj tá krajina okolo toho, celá tá kultúrna krajina okolo tejto vidieckej povedzme, architektúry, keby sme si len tu teda chceli. Nejako zobrať ako súčasť národnej hrdosti. Tak ešte aj v tomto smere sme absolútne destruktívni a nevzdelaní. Tam je tiež úžasne veľký priestor ešte na to. A hoci už asi nebude, nebude k čomu, to teraz nehovorím nejako pesimisticky, tam ten, ten úbytok je, to, to sú proste 10 tisíce stavieb v úbytku za ostatné 10 ročia. No, veríme, že aj takýmito iniciatívami sa podarí tento postoj verejnosti, ale aj konkrétnych vlastníkov, konkrétnych ľudí z regiónov postupne meniť a postupne sa podarí vytvoriť vzťah, ktorý nás všetkých niekam posunie. Ja za rozhovor ďakujem Petrovi Kresánkovi. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem tiež. To je na dnes všetko. Počúvali ste Dejiny. Týždenný podcast denníka Sme a historickej reví. Podcast Dejiny vychádza každý týždeň v nedelu. Prihláste sa na jeho odoberanie vo svojej podcastovej mobilnej aplikácii na platformách Google Podcasty, Apple Podcasty alebo v službe Spotify. Všetky diely nájdete aj na adrese sme.sk lomka dejiny alebo historickareví.com Ak sa vám podcast páči, môžete ho ohodnotiť. Ak mi chcete poslať pripomienku, môžete sa pridať do podcastového klubu denníka sme na Facebooku alebo mi poslať mail na adresu jaroslav.valentzavináčpetitprs.sk. Ja som Jaro Valent a na tvorbe tohto podcastu sa podielal aj Viktor Hlavatovič.